Čo znamená ruské sloveso skúčať? Má dva hlavné významy a pozrieme sa na to spolu. Prvý význam. Sloveso skúčať môžete použiť, keď vám niekto alebo niečo chýba. Napríklad, ja skúčaju po тебе, chýbaš mi. Я скучаю по бабушке, chýba mi babička. V tomto prípade musíte použiť tretí pad. Скучать по кому-то alebo скучать по чему-то. Ну а другий význam – нудиться. Наприклад, на уроке я скучал. На године som sa nudil. Alebo ešte môžete povedať takto. На уроке мне было скучно. Мне скучно, нудимся. Takže sloveso skúčať môžete použiť, keď vám niečo chýba, alebo že sa nudíte. Záleží na kontexte a správnom skloňovaní.